Teraz vás vítam u ďalšieho nového videa a teraz som to spoločne s Majte Kupku. Takže dneska ideme Rivals. No. Teraz nebudeme hrať do 3, jak vtedy, ale ideme hrať do 5. Takže vidíme... A nejdeme 2 vs 2. Ja, že to vyhraje. Takže skúsime... Akože... Ja dám tak... takú. OK. Ja som dal na posledný. Takže teraz budú všetky zbranie, takže uvidíme. Akože ja neviem, či si teraz dám dobré zbranie alebo zlé. Akože neviem, ale akože podľa mojej, toto je, no tá sú akože veľmi dobré. Nie. Akože, toto akože... No tak na blízko. Dobre, no takže. Ja si zobiem toto, teraz si zobiem toto. Tak. A toto si. Takže, uvidíme. To snaží, ale třeba se to nevydalo. Nepozývaj komu. Dobre. Takže ideme. Tak dobrý minigán ti hovorím. Akože toto už je docela trápne, tak ti poviem. Minigán. To je na oko. Teď zatočím a... No što to točíš? To točíš. To je tvoj minigán. Tak dobrý minigán. OK. Takže. A budeš snajpiť, alebo akože povedz mi, čo teraz budeš robiť? Takže, okej, hľadám. Takže ty tam budeš. Dobre, chápem. Tam som ja. Vidíš ma. Poď. Ani nič, na mňa neskúšaj také veci, tak ti poviem. Na mňa neskúšaj také veci. Akože toto, akože trapas. Ale dobre. Jedna, okej, dá sa. Ale dobre. Akože docela sa dá. Nie, akože toto, akože prečo používaš toto zbraň? Opäť. Ale akože toto, akože zbraň, akože čo to je za blbosť? To je pre novský lakov toto, kamo. No ale to dáva viac damage. Preto je také. Ja si toto, tak ti poviem. Ešte skúsime, ale nemusím to.
Vadí. What? Dole. Dole? Bude pohoda, kamo. Čo je za Akože 3-3. Čo za zbraň to vôbec strieľa toto? Akože 3-3. Ti poviem tak, že je to comeback. Tak ti poviem. Nič asi nepoviem. Čo? Ani čo? Kamo. Akože toto je silná zbraň. Tak ti poviem, že vidím, že to je veľmi Ja viem jednu vec, čo to zabije. Úplne ľahko. To je čo? Plamenomet? A co to je? Nie. To keď si ďalej, no to ti dávam viac HP. Skúsime teraz Ezogan, že či bude na ňou fungovať. 5-1, takže 5-3, takže je to akéby 1-0 pre mňa zatiaľ. Takže poďme. Počkaj chvíľku. Počkaj. Asi počkaj. Si niečo nastav. Čo? Takže poďme. No teraz som dal, že je ociaka mapa. No, Toto je... ja dávam toto zakázané. Ty dávaj toto tu, dacht. Nie! Aké by si ty nemohol mať? Ukáž to tu? Tak. A ja asi konec. A tá. Dudu. Mama się to goniło. Výborne. Du. Akože, to možno mám aj lepšie zbranie. Čo to tam bude? Kde si poviem, baba? Uvidíme. Prosím? Nie, nevadí. Nie. Ja mam cię. Akože, Hej, baba! Ty tu? ty. Áno, prosím, toto. Dávaj. Tesne. Čo za pejčovina? Toto pay to win, akože asi áno, asi je to pay to win, ale Počkaj, máme nejaké kusy. no, my máme cooldown, nie cooldown, ale máme 2 pokusy ešte na to, aby sme si mohli vymeniť zbranie, takže by tebou by som trochu šetril. Akože, ale akože to je trapas. No hore. To vyšlo sem. Mal som presne 3 životy, takže Jaký? to bolo trochu šťastíška. Ani odrazí častá. Takže to bolo trochu šťastíčka. Akože nič. Zlom, ale... Berím, babka. Poď sem. Ja nebudem akože nubák a pôjdem asi preč.
No, może strzelać. Akože to nestrela, tak ti poviem. Ale dobre. Ale to je veľmi obezvlášť. Toto si dávam. To tá ping-pong. Čakaj. Ja si dávam zbranie, takže teraz že neútoč na mňa, hej, tak ti poviem. Neútoč na mňa. Áno. Tak idem. Čo to? Ahoj, Kevin, babka. Kde si? Máš to tu zbraň. Dobrá. To je dobrá zbraň. To je dobrá. Akože ti poviem, že ty musíš meniť akože teraz. Akože revolverik pekný. Použijeme jedno, nevadí. Akože použil som to tak, poviem, že zle, ale musel som tak vidieť, že... Kevin, babka. Kurde. Videnia. Akože bro, akože keď ti poviem, že keď kempí... Akože to bol podľa mňa dobrý pokus. Čo to akože? A teraz musíš meniť akože veľmi dobre, lebo posledná a už aj trochu taká, no taká starodávna hra bude teraz. Dobre, čo toto akože? Odrazil si. Ja som. Nie. Ja! Takže už je 2:0 a toto videjko sa už bude končiť, lebo už je veľmi dlhé. Takže čau, uvidíme sa zajtra a u ďalšieho videa. Takže čau. A kus